Oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu v Žarnovici v spolupráci s ďalšími organizáciami pripravilo v roku 2009 nultý ročník silvestrovského behu Žarnovickými mostmi. Podujatie malo úspech a na základe občianskeho podnetu sa v roku 2011 začalo pripravovať ďalšie podobné podujatie. Pripadlo na jarné obdobie a podľa termínu konania dostalo názov Veľkonočný beh. Ani tentokrát neboli žiadne kategórie. Podstatnou myšlienkou nebolo dosiahnuť čo najlepší čas, ale aktívne sa zúčastniť na športovom podujatí týždeň pred Veľkou nocou. Jeho dĺžka je 3 km. Trasa je pekná so štartom na tomto mieste cez popod diaľnicu, cez pekný most, cez rieku Hron. Budete pokračovať ďalej po ceste. Vás, 13 účastníkov, 40. Vyhlásilo sa 28. Veľkonočný beh z roku 2011 sa pripravoval so štartom a cieľom na priestranstve pri čističke odpadových vôd na konci Hronskej ulice. Uvažovalo sa o dvoch trasách behu. Podľa prvej by sa išlo od štartu do dolnej časti Lukavice, odtiaľ po odbočku na Prôsne a späť, teda spolu 3 km. Druhá trasa od čističky ku kultúrnemu domu v Lukavici a späť bola dlhšia. Merala 4,2 km a navyše bola náročnejšia. V sobotu 16. apríla 2011 sa nakoniec bežalo kratšou a menej náročnou trasou. O pol 11. hodine vedúci oddelenia kultúry, mládeže a športu Mestského úradu inžinier Jozef Piecka odštartoval 24 bežcov veľkonočným korbáčom s číslom 1 zástupkyňu primátora inžinierku Alenu Kazimírovú.
Ďalej to bolo niekoľko rodín zo Žarnovice, ktoré si prišli vychutnať krásne jarné počasie. Zabehnúť si však prišlo aj pár aktívnych pretekárov. Z nich Daniel Matis z Banskej Štiavnice bol najrýchlejší s časom rovných 11 minút. V cieli všetkých čakali medaily a vecné ceny, ktoré boli pripravené pre väčší počet bežcov. Najstarší účastník Jozef Halaj a najmladší 5-ročný Filip Arvaj boli odmenení korbáčmi. Najstaršia Mária Blahová a najmladšia 6-ročná Gréta Černáková dostali vrecúška s čokoládovými veľkonočnými vajíčkami. Veľkonočný beh z roku 2011 bol aj konkrétnym podujatím v rámci celonárodnej kampane Výzvy srdce k pohybu.